Takže čaute u nového videa. A v tomto videu robíme tu novú mapu v Robloxe. Tu máte fotky, pretože ja som už túto mapu robil. Neviem, či som to ukazoval na iných videách. Takúto mapu. A teraz si to ideme zopakovať, pretože niečo sa stalo s mojou mapou. A som tu aj s Mivalou. Môžeš niečo povedať? Ok, to bolo cringe. Dobre, takže ideme začať znova a ideme tu niečo dať a ideme tu dať ten Halloween update. Takže, ale budeme to robiť Určite si to ľudia zahrajte, neviem čo to je za hru, ale určite si ho zahrajte. Preplatí sa to. No, áno, hlavne si tam kupujte veci za Robuxy, inak neviem čo sa stane. Dobre, takže... Neviem čo. Ok, takže prvé s čím začneme je asi, ja neviem. Inak, tu máte fotky, vám tu pošlem fotky. Tu máte vlastne fotky máte fotky toho proste, tu máte proste fotky toho, tu máte fotky toho OG mapy, fotky tej OG mapy, takže skibidi. A poďme ďalej, teraz tu robíme ten Halloween, tu robíme dom, takže dáme ten Halloween. A tu nám vyskočí takýto house, inak v podstate máme takéto, to je jasné. Najprv musíme tu urobiť tie veci, tie Chewbacca. A potom tu urobíme takto, takže inak je tu so mnou taký Chewbacca Havor, ale niečo. No, tak ale čo hovorí, keď tu reálne kokce, že ale, no však to je jedno, toto odstrihni. Ok, takže takto, asi už to máme, neviem, sa spýtajte tu kolegy, čo je tu s nami. No určite to je dobré, je to fakt fajnové. Nevidím to, ale typujem. To je jedno, to proste, to sa stáva. Nie každý je slepý, takže... Čože? Každý je taký blbý, takže chápete. Inak dáme tu hneď aj screen niečo, takže takto tu dáme tie Halloween. Dáme tu aj stromčeky, domčeky. Nedáme. No takto. Áno, ježiš, určite fanúšik to zlatuje. Takže takto tu dávame stromčeky. Takto krásne. Takto. Šiši, mero. Takže takto. Počkaj, kde je 3? Počkaj, Oliver, nájdi nám 3, teda Mival. Mýval kokos. To nezostrihnem. Všetci teraz vedia, že si Olivier. Všetci teraz vedia, že si Olivier. Tak to je. Dobre, takže chlapci, dávame tu takto stromčeky, takže dúfam, že ste radi. Ne. A dúfam, že ty kokos už to natáčam 4 minúty, no tak to sa stáva, chlapci. Takže dáme tu takto Candles 3, ten je taký fajnový, taký, že not bad bro, it's not that deep, you know. A takto, takže takto. To si nevšimajte, to je proste, ja neviem, ja sa bojím. Čo? Ja to tiež nahrával. Super, Dám sa na TikTok tvoje zvukové mými. Ja som není kokonát, takže takto. Teba mím. Takže takto. Inak skoro hitneme 50 odoberateľov, takže dajte určite subscribe, aby som získal YouTube button. Teda gold button, či jak sa to volá. Pretože už sa k tomu veľmi... Počkaj, takže pôjdeme teraz robiť, jasné, že coiny. 6, 7, takže poďme na to. Takže, počkaj, ja som neurobil ten decoration. Počkaj, nie, ja tam dám coin najprv. Teraz ideme robiť ten script, takže tešte sa, teraz to bude veľká sranda. Ja vám to ukážem, si to, co budem celé skriptovať. Takže poďme si to všetko skriptovať. Ok, takže už sme to takto napísali, ten vec, teraz to nám dá taký typek, taký ChatGPT. Nám tu dá taký proste skript a ideme na to si urobiť všetko. A jeho Kristuša Maria, kde to zmizlo? Aha, tuto máme krásne, takže nemáme sa čo obávať, takže ideme to robiť. Ok, takže ideme ho
premenovať, že coin funguje napríklad, čo aby som vedel, chápete? To však to už chápete, to už som mal zúšil. OK. Teraz ideme robiť text label, takže poďme na to. Takže teraz, keď to máme... Počkaj, to čo je za hovno? Počkaj. Čakám. Takže takto, však to už som vedel dávno, takže to je v chillu, všetko v chillu, guys. A neviem, jak toto hladinu mám robiť. Premenujeme to coin label, prečo to je jasné. Som tu preč. Takže premenujeme ho jasné, že coin label, že to je jasné, čo iné. To čo je? Prečo sa mi to stále ničí? Dobre, takže premenujeme ho napríklad na, viete, však coin label, to už dávno viete. Tak mám dať ten text. A čo si myslíš, že ja sa v tomto vyznám? Haló? A čo si myslíš, že ja sa v tomto viem vyznať? Alebo ja som není žiadny Einstein. Bro, we are not horses. Počkej, teraz ideme na script, takže to masívne. Tu dáme taký, že script, kapite, čo je jasné. Nič iné predsa. Takže poďme to teraz vyskúšať, aby to bolo masívne. Ukáž, či to funguje. Akože mám tu coin, ale to čo je? Dobre, idem si to zľahšiť, pretože toto je idiotský ten GPT. On mi vôbec nepomáha, takže budeme to urobiť inak. Takže dáme, že local script. Počkaj, asi toto neviem. Zložíme toto. Ok, malo by to ísť, keď to správne poznám. Aha, máme toto, well. Takže teraz ideme toto, dáme sem, takto, takže malo by to byť dobré, poďme sa pozrieť. Inak tento update v Roblox Studio neznášam, toto je pekný čakábu a nemám to rád. OK, takže čo tu máme? Dobre, teraz ideme na coin script, takže to bude troška dlhšie trvať, to nie je už také ľahké robiť. Takže poďme na to. OK, takže teraz tam ideme dať pekný script, tak si to zoberieme, hej. To dáme niekde zaprečiť a to dáme tento script, to správne poznám a poďme to vyskúšať, malo by mi to pripočítať do jednej coinu, takže hovor niečo ty Čubaka. Ale ono mi to nepripočítalo, síce to zmizlo, ale nepripočítalo. Takže, OK, takže máme tu takto, ešte tu musím dať toto, takto, že by sa malo, poďme to vyskúšať. Mal by sa rozpomnúť za 5 sekúnd, teda 15 sekúnd a aha, takže to teraz vôbec nefunguje. A teraz robím svoju nejakú mapu. Keď táto moja hra je akože aj creepy, aj funny. Víš prečo? Lebo ja tu robím takú hru, že to budú akože tunely. OK ľudia, takže malo by to teraz fungovať, keď to nebude fungovať, tak budem angry. Nefunguje to. Nika. Bereš tých tvojich fanúšikov vážne, alebo iba si z nich robíš stranu? Randu. Iba si z nich robíš stranu? Nie. Takže poďme asi pod 4. krát to vyskúšať. OK, niečo to spravilo, ale síce mi to nedalo. Dalo mi to iba do tohto a tak to prosím môžem otvierať nedám, to je veľmi zlé. Vlastne si jo, adventuring. Ešte tam prosím nedávaj. To tam dám. Ja som sa trošku pomýlil, to tam nedávaj. Počkaj, takže ja si idem urobiť úplne nové. Takže ľudia, idem si robiť úplne nové, pretože to mi nefungovalo moc. Takže ideme úplne, takže do coinu potrebujeme otvoriť tento script a ten script bude takýto presne. OK, takže to už máme. Teraz pôjdeme do tohto, že start layer, otvoríme script a tu dáme to na stop. Boom. Takže keď toto máme, môžeme dať a malo by to prosím fungovať. Prosím, nenadá. Aj show me. Nefunguje to. To nefunguje. Jaký má problém stále? Ja už neviem. OK, asi som našla nejaký iný spôsob, jak by to mohlo ísť. A do coinu dám. Teraz by to možno mohlo fungovať. Takže uvidíme sa asi v part 2. Takže zatiaľ to je všetko v tomto videu. A zatiaľ čus. Inak takto vypadá celá mapa a tak čus.